Čaute ľudia, dneska si natočíme, ja neviem, kto som mala nejakú modu, tak vedel si povedať niečo natočiť. Ale, ma tak nedávnejšie, tak dávnejšie ma napadalo, že by sme si mohli takú natočiť. To nie je hru, takú vec. No, chcete, ja viem, že vy chcete, aby som to robila, chcete, aby som to aj spieval. Tak počkajte, ideme sa hneď na to o chvíľku. No, ja vám to ukážem. Začne to verejne. A z druhej strany mi to neukáže. Zobačte, som sa zamýšľala na niečo iným. Čo natočíme je ďalšie video. Prebačte. Ja neviem len, či vy budete vidieť. Oci! Ale čo potrebuješ mi povedz? Aby si mi dal tam, kde sa dá mobil, aby si mi to dal mobil. Lebo ja to neviem. Vidíme, prečo to ide tak ťažko. Z tejto strany. Tuto. Vidíte ma? Dobre, čaute. Ideme teda už natočiť. Na budúce video vám niečo potom budem vysvetľovať, dobre? Prosím, nehnevajte sa. Vy ľudia, ktorí ešte na mňa, ktorí sa na mňa nekúkate, alebo ma nemáte radi, ale... No, ideme si dneska niečo nakresliť. A viete, čo to je? To ukážem hneď. Len... Aha, tu je. Počkajte chvíľku. Iba potváram. Musím tam dať veci, ktoré mám vypiť, aby... Či sa nepodolali do ličky. Už mi chýba. Viacej mi chladučiek chýba, ale to sú a to je okej. Dám ho tam. Padla tam, tak. No. A to je, s čím dneska ideme kresliť, to je toto. Ten, kto ma takéto tak ho veľmi chválí. Je to mega dobré. A neviem, skade to mám. No a chcete vidieť, prečo s ním ideme teraz kresliť? Akože, dá sa, že toto zoberieš a takto s ním budeš kresliť. Takto zoberieš a kreslíš, ale takto. Chápete? Už prečo ideme s tým kresliť? Preto to. Pozrite sa úplne celé pekné. Tí, ktorí to majú, tak tí vedia, tým to ani ukazovať nemusíme. Ale vám to ukážem prejsť. A. Cerusky. A, pozrite. A z toho je farby. Aha. Vidíte? Je to mega super. Ak to niekde vidíte, tak ak je taký domalý ako ja, poproste maminu, nech vám to kúpi. Že to videli iná a je to mega dobré. Ten, kto to nemá, samozrejme. Že to vám poviem. No a 4 minúty vo videách, no to nie je dobré. Ten
OK, už ideme na to. To si dáme, neviem kam. Počkajte chvíľu, idem iba niečo zobrať. No OK, už to tu máme, musela som si dať stoličku, aby som si tam mohla dať tie toto. A ten, kto to vie, tak napíšte do komentárov, tak sa to volá, lebo ja bohužiaľ neviem. Takto. No, kúkajte na to. To je úplný macher. Viete čo? Ja mám už 400 peniazí a ja si šetrím. A keď na to budem mať a budeme to kúpiť, tak to natočím. Uvidíte, určite. A ani si nemusíte myslieť, že budem to kúpiť a potom natočím, že už to mám. Ja to musím natočiť. Natočíme sa. A píšte do komentárov, či keď budem už väčšia youtuberka, tak či, no teraz nie. Teraz to nebudem robiť s nejakým malým, ale prepáčte. Nechcela som tak si. Padni. Prosím. No napíšte do komentárov, či zo slovenský alebo zo český youtuber sa vám stretnú. Bude to na vás. Český alebo slovenský. Akože som Slovensko, ale som slovenský. Slovenská rozstava, Slovensko. Bude som zo Slovenska. To je Žiaru. A ak ste už kedy šli okolo tu, je to aj taká trampoška, biela auto a linka a dve hojdačky, tak to som ja na IBčkách. Ale prepáčte, nechcel som vám to vravieť. Na budúcom videu som vám vravila vlastne, že poďme sa o niečom rozprávať, tak som to poviem. No bože, to už 7 minút. No, neviem, čo ideme teraz robiť. Čo ideme? Počkaj, pozrite. Vyskúšame. Viete čo? Video zruším teraz. Vymažem ho. Nebudete. Dám ho preč. A natočím iné a lepšie video a potom, že čo som nakreslila. Bo cez mobil poviem tak pekne kresliť, takže počkajte. Bude to za chvíľu.